Dnes sme dostali extrémne pozitívne správy, o ktorých chcem informovať. Celkovo tu máme zo pár zaujímavých vecí, ktoré by mohli udržať Bitcoin na tej tre, ktorý smerom na tú hodnotu 40 tisícky. Čiže máme predsa len niečo pozitívne, ktoré správy sme teda aj očakávali. Toto video je natáčené o tretej, čiže tí, čo to pozráte neskôr, treba si skontrolovať grafy, treba si skontrolovať kompletne všetko a následne reagovať na tom danom markete. Máme tu ale vynikajúce správy. Toto videjko nebude príliš veľmi dlhé

že nemám príliš veľa času. Poďme sa teda pozrieť nie na market, ale ešte jedno upozornenie pre vás všetkých. Na Patreóne mám také video ohľadom hľadom TAK AI coinov, čiže máme tam Fetch.ai, AGX, Ocean, um, Akash Network a takisto aj Render. Toto videjko bude uvoľnené zajtra, niekedy v prebehu dňa. Um, ešte sa rozumiem, že či to bude na YouTube alebo no, na Patreóne, čiže určite sledujte aj patreon, bude to odomknuté pre všetkých, ale je to natáčené video vo štvrtok, čiže nie, že poskáčete že všetci na grafia budete mi tam potom písať, že to vôbec nesedí. Čiže pre vás všetkých, ktorí nie ste na Patreonie, je to uvoľnené o 2 dní neskôr, čiže treba si skontrolovať tie dané veci. Dobre, poďme teraz sa pozrieť na market, čo sa týka marketu. Market cup je nev v červených, či alebo teda stále ostal v červených číslach, som myslel, že vyrástol. Skôr z toho, že Bitcoin sa drží, alebo teda dostáva náspäť na nad hodnotu 34 500 dolárov, čo je skvelá správa. Zatiaľ teda market cap minus 1,4%, čo sa týka na väčších výťazov. Dneška tak tu máme Trust Wallet Token, čiže stále rastie, ako si môžete všimnúť, 11, skoro 12%, Rune, Ape, Ada, Nio, Kro a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka na väčších lúzrov dneška, tak tu máme Solanu 8,8%, Coinflux, Injective Flow, Pepe, Woo Network, Aptos a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, čo sa týka Bitcoinu, ako si môžete všimnúť, zatiaľ teda krásne odrazenie, alebo teda ešte to neotestoval, ale udržiava sa na tou hodnotu a snaží sa dostať naspäť nad hodnotou 34 500 dolárov, čo je veľmi podstatná hodnota práve na daily time frame. Ak by sme dnes dokázali zatvoriť nad hodnotou 35 000 dolárov, by bola to úplne najskvelejšia správa skres toho, že by sme sa fakt, že mohli za tie víkendové dni potiahnuť na tie úrovne 40 000. Uvidíme, ako som hovoril v predchádzajúcom live streame, určite si ho pozrite, dneska ráno som robil live stream, tam sme, myslím si, že Bitcoin rozbrali do úplných šrubiek a e, najväčšia hodnota, ktorú treba sledovať je 33 900 na 12 hodinovke a potom tie menšie timeframy e, na 45 minútovke, kde prakticky útočíme na tieto hodnoty rezistencie. Prečo taká pozitivita? Tá pozitivita je aj vďaka tomu, <coughs> že SAP 500 Market, ako si môžete všimnúť, na 12 hodinovke sa dostáva cez hodnotu rezistencie 4330 dolárov a to je celkovo vynikajúca správa pre e, SAP 500 Market. Ako si môžete všimnúť brutálna, brutálna silná sviečka a kvôli čomu máme takéto spajky smerom hore. Jednak e, prakticky od, um, už od minulého týždňa sme išli len retestovať tú hodnotu rezistencie ale vďaka Pavlovi, ktorý prakticky posunul market smerom hore dokázal S&P 500 Market takto krásne prelomiť e, tú hodnotu rezistencie 200 a následne dneska sme mali ďalšie silné otvorenie marketu smerom hore. E, prečo bolo silné otvorenie marketu smerom hore, je to skrz toho, že dostávame zlé správy pre americký trh, práce a pre americkú ekonomiku, alebo teda pre obyčajných Ameri američanov a to je extrémne dobrá správa pre market. Čiže ako viete, včera som o tom rozprával a takisto aj dnes som o tom rozprával non-farm payrolls, alebo teda NFPčka a takisto aj unemployment rate. Tieto dáta sme dostali z Ameriky, čiže tie aktuálne dáta sú na hodnotách 150 tisíc nových pozícií vytvorených a nezamestnanosť 3,9 5%. Tieto čísla prakticky prečali všetky očakávania, čiže očakávalo sa, že novo vytvorených miest bude zhruba nejakých 180 tisíc až 190 tisíc a že tá, že tá nezamestnanosť bude na tých úrovniach zhruba nejakých 3,8%. Tu nás sme zažili poskočenie, čiže 3,9%, čiže nezamestnanosť v Amerike je väčšia a takisto vytváranie nových pozícií v Amerike je oveľa menej, ne sa očakávalo dokonca o 30 tisíc pozícií a toto je, verte či neverte, dobrá správa pre market ako taký. Prečo je to dobrá správa pre market? Je to hlavne skres toho, že toto môže byť prvý náznak toho, že Fed nebude môcť navyšovať úrokové sadzby ani v decembri. Čiže teoreticky tie úrokové sadzby by mali ostať tohto roku tak, ako sú, pokiaľ neprídu nejaké extrémne správy ohľadom navýšenia, zvýšenia cpi alebo teda inflácie v Amerike. Čiže celkovo dosť extrémne dôležité dáta. Monthly average earnings to troška nepotešilo, keďže to poskočilo na 4,1%. Síce spadlo to z hodnoty 4,3%, ale stále na 4,1%. V celku je to dobrá správa, tie očakávania sa nenaplnili, ale yearly, alebo teda z roka na rok je to celkovo stále zníženie a takisto a aj month month-to-month tam bolo takisto zníženie, Čo to znamená, hej, navýšenie alebo priemerná hodinová mzda prakticky nebude stúpať takým rýchlostným tempom ako niekedy v minulosti, čo je zase zlá správa pre zamestnancov. vynikajúca správa pre Fed. Prečo je to vynikajúca správa pre Fed? Skôr z toho, že čím menej peniazy Američania dostanú, tým väčšia pravdepodobnosť, že ich nebudú utrácať na hodce, sumariny To už nerátajú, že hej, oni tam celkovo žijú na dlh ľudia sú zvyknutí rozbíjať aj to, čo nemajú um, na svojom účte a potom sa dostávajú do krízy, do problémov um, a tak a proste všetky tie problémy spojené, ale pre, FED to nezaujíma. FED zaujíma to, aby tú infláciu dali na tie očakávané 2%, ako o tom hovoril Pavel. Čiže toto je ich cieľ a práve tieto dané dáta im pomáhajú a práve preto vidíme takýto pozitívny uh, ráz na S&P 500 market a takisto aj ráz na Bitcoiniku. Uh, čiže toto môže byť predsa len ťa uh, na bránku, ak tento market dnes celkovo zatvoríme pozitívne. Úplne najideálnejšie by bolo, ak by Bitcoin sa dostal do nejakej 10. 11. hodiny, kedy sa bude zatvárať SAP 500 market na tú hodnotu 34 850 dolárov. To by bola úplne najskvelejšia správa. Dobre, ako si môžete všimnúť, reakcia na to prišla okamžite sa pomenili dáta na CME Watch Tool, alebo teda FOMC Watch Tool, čiže toto sú prakticky dáta a stránka, ktorá nám ukazuje, že aké sú očakávania a pravdepodobnosti na vyšovanie úrokových sadzieb. Ako, ako viete, tí, čo ste boli v, poň, v útorok, v útorok to bolo? Prvého, v stredu. Tí, čo ste boli v stredu na live streame, tak sme pozerali Uja Pavola. A Ujo Pavel, keď doho rozprával, tak celkovo očakávania na 13. december boli ešte 24 alebo 25% navýšenie, alebo teda predpoklad toho, že by sa navýšili úrokové sadzby. Dnes ako náhle sme dostali dáta a správy ohľadom toho, že proste ekonomika je proste spomalujúca, trh práce sa spomaluje, to je to, o čom rozpráva Pavel, hej, že ten trh práce je stále odolný, rezistent hej, stále je veľmi silný a teraz už nie je veľmi silný, hej, už sa tam ukazujú nejaké známky problémov a to je dobrá správa pre neho. Ako náhle prišli tieto dané správy, okamžite tu poskočilo toto číslo na 90,2% šanca a pravdepodobnosť, že sa nenavýšia úrokové sadzby, že ostaneme na tých 525 bázických bodoch až 500 bázických bodov, čiže celkovo vynikajúce správy minimálne teda pre Fed. Uvidíme, že ako na to zareaguje Bitcoin. Dobre, čo je celkovo dobrá, alebo teda dobrá správa? Čo nám celkovo ukazuje, že Fed stále aj uťahuje opasky, čiže celkovo nepúšťa tú ekonomiku, aby úplne nejako odpálila. Uvidíme, že ako zareagujú na to, že S&P 500 takto šialene stúpa, keďže oni nechcú príliš veľmi ani púšťať S&P 500 na nejaké zaujímavé hodnoty skrz toho, aby zase investori neodchádzali z doláru a neprestali posilňovať Dolar, ale práve nechcú, aby odišli do akciového marketu. Chcú, aby ostali na dlhopisovom markete a tam to príliš veľmi nevyzerá úplne slubne. Vidno, že ale Fed predsa len robí niečo preto, aby znižili tie, tú svoju balanči či lenú, ktorú majú, čiže s uťahovaním opaskov aspoň teda takto podľa tejto tabuľky prestali, aj keď oni si hľadajú iné cestičky a púšťajú trošička žilou rôznym bankám. Čiže toto ono aj reprezentuje to, čo sa deje v Amerike aj nie. Ale vidno, že to utiahovanie opaskov je tu zjavné a značné niekde som čítal, že to chcú dostať na tieto dané hodnoty 3,75 trilióna dolárov čo pff, akože neviem, či sa im podarilo lebo toto bolo pri pandemik obrovský pump a neviem, či až toľko peňazí dokážu vyťahnuť zo systému bez toho, aby tam niečo polámali Dobre, čo drží market je okrem veľkej pozitivity stále ešte Bitcoinové spot, ETF -ko. mám taký pocit, že stále držíme ten krásny sentiment, ktorý tu bol. Valk Reinvestment Investment a ich CIO, ten sa rozhodol, že dá takú krásnu predikciu, Steven McClurk sa rozhodol, že dá takú krásnu predikciu, že on celkovo očakáva, že tie bitcoinové spotové ETF, -ka. jasné, že ich spotové ETF, -ka. budú schválené do konca tohto daného roku. Takýchto hej, vyjadrení sme počuli už viackrát, mám taký pocit, že len BlackRock nehovoril o tom, že kedy by sa mali schváliť um, tie, ich ETF, alebo celkovo ETF, -ka. myslím si, že ak BlackRock by prišiel s nejakými takými predikciami, aby povedal, že máme info, že naše etf sa môžu schváliť do konca roka, Bitcoin by strelil a by strelal a letel a letel do konca roka, pokiaľ by prišla tá správa, že či áno alebo nie, či je to pravda alebo nie, ale BlackRock nám takto zatiaľ teda nepomáha. Kto nám pomáha je určite Katie Woodová, Katie Woodová stále si drží ten pozitívny sentiment na naladenie a stále viac a viac pozitívnejšie rozpráva o Bitcoine. Celkovo ona je veľký priazný vec Bitcoinu a veľký investor do Bitcoinu, aj napriek tomu, že keď Bitcoin prakticky stúpol, tak ona začala odpredávať viaceré akcie a niektoré akcie aj mining spoločnosti a takisto aj Coinbase, ktorá nakúpila celkovo za dobrú cenu. Ona vidí v obrovský potenciál v týchto odvietviach, čiže AI, elektrické autá, robotika, DNA mapping, to môže byť dosť brutálne zaujímavé a takisto aj blockchain technológia. Celkovo ona očakáva, že Bitcoin je proste tým najlepším jedným asetom, ktorý je a volá ho teda digitálnym zlatom. S tým, že tu má obrovskú pravdu, Bitcoin separuje kompletne, um, alebo teda Bitcoin dokáže odseparovať hej tých instituciálnych investorov od toho, aby mali kontrolu nad marketom, skrz toho, že je to globálne platidlo, alebo teda celkovo globálny aset, globálne aktívum, uh, kde ani tie americké spoločnosti nebudú mať až takú, takú domináciu, ako majú nad niektorými možno akciami uh, a jasné, hej, nie je tam žiadny vôbec risk bez toho, aby tam vstupovali tretie strany hej, čiže je úplne jedno, že či Amerika je pozitívne naladená, alebo americká vláda je pozitívne naladená voči Bitcoinu alebo nie, Bitcoin tu stále bude a okej okay, možno by to bol nejaký čiastočný dump na Bitcoine, ale hej Môžeme ich nastrať proste, keď sa im nebude páčiť Bitcoin z výšku sveta. dúfajme, že teda bude. Um, dobre, celkovo pozitívna správa prichádza zo Švajčiarska. 154 ročná banka, mám taký pocit, že to je, alebo niečo okolo týchto daných čísel. Sand Galer Cantonal Bank, tá prakticky spúšťa investície pre svojich klientov do Bitcoinu a takisto aj do ITRU. E Jasné, že najprv pre tých bohatších klientov a následne pre retailových klientov, tí, čo žijete vo Švajčarsku, poznám zo pár takých ľudí, zahojených, tak um, dajte vedieť, či je to teda pravda, ak využívate túto danú banku. Tieto služby budú pomaličky ponúkať, ako som hovoril, už aj rôznym um, retailerom. Hej. Čiže zatiaľ teda majú 35 pobočiek, nevyzerá príliš na Podobnejšie táto daná banka má celkovo dosť veľkú históriu. Uh, SafeMoon, uh, za, a teda prechádzame na tie ďalšie vynikajúce správy. Uh, SafeMoon, creatórii, uh, alebo teda všetci, čo mali tam niečo spoločné s tým CEO, uh, CTO, uh, boli zatknutí, čo je skevelá správa, keďže tento projekt nenormálne oskemoval ľudí. Uh, dosť to hypovalo aj, mám taký pocit, že v našej komunite, ale v našej komunite skôr to bolo, mám taký pocit, že ohľadom tradingu a... Hey, takýchto vecí okolo toho. Vynikajúce sa to šortovalo a následne, keď oznámili tú správu, že ich zatkli, tak alebo teda minimálne dvoch, Kyle, Kyle Nagy, takisto ešte aj John Carony a takisto ešte aj Thomas Smith, 80, alebo teda tento ešte mám taký pocit, že nebol zatknutý, ale chystá sa na neho zatýkač, zatýkať, keď, keďže ho nevedeli nájsť. Zatkli ďalších žívaniou, čo je celkovo skvelá správa, nech proste takisto si tam nejako trošička posedia, čiže CEO, DOJ, proste všetci po nich pôjdu. Po kom išli bolo aj práve Scam Bankman Fraud. Scam Bankman Fraud um, má to prakticky za sebou. Neviem, či sa bude vedieť odvolať alebo nie, ale konkrétne sudca. Uh, sudcovi trvalo len niekoľko hodín k tomu, aby vyjadrili verdikt a porota vyjadrila verdikt, že je vinný uh, vo všetkých že vraj obvineniach, ktoré mal um, na krku. Neviem, že či je to pravda alebo nie. Je úplne jedno, hej. Uh, Uh, že v koľkých uh, plejí no guilty to the two count of fraud and five count of conspiracy. Čiže sedem. Uh, pli, uh, has pli, uh, plead not guilty. Aha, čiže tu na v 7 bodoch obžaloby nebol obvinený a v 11... Niekto to písal dneska na live streame, že vraj 11 obvinení, Ja som len čítal, ja som si len prečítal to, že bol, hej, alebo teda prehral ten súd a následne, že koľko rokov môže dostať. To, to nič iné ma nezaujíma. Z čoho je on obvinený? Nie. Proste nech ide si sadnúť na 115 rokov doba si minimálne dúfajme, aj keď mám taký pocit, že je to maximálny trest, hej, čiže možno minimálne sa môže pozerať na nejakých 35 rokov Viac, asi, ale skôr okolo tých 30-35 rokov. Je úplne jedno. Len nech ide sedieť a nech ide sedieť do nejakej špinavej väznice, nie takú papučkovej, že tam bude mať knižnicu, telku a internet. Nič by som mu nedal. Jediné, čo by som mu dal, je nejaké nožnice na to, aby si mohol ostrihať to háro, ktoré má. Dobre, Bybit dostal ohodnotenie ako AA Burza, čo sa týka dát, hej, CC, data, Čiže to len také info, hej, ty, čo máte chuť a záujem alebo sa pri na, priučiť nejakému, tre, te, nejakému tradingu. Um, príďte na Patreon, tam sa o tom porozprávame. Uh, bežne mám tam manuály, mám tam setupy, čo ako a ako sledovať. Uh, musím vás uh, príjemne potešiť. Všetko ostatné je potom čisto a čisto na vás. Čiže nemôžete sa na nikoho spoliehať len sami na seba. Dá sa to ale zdokonali, dá sa to ale naučiť. Keď chcete využiť, príďte na Patreon, keď chcete využiť nejaký ten discount zľavu a bonus a neviem, kade, čo tam všetko ešte ponúkajú by link v diskripcii. Ja sa s vami lúčim, vidíme sa v ďalšom videu. Prajem vám zatiaľ pekný víkend. V sobotu možno nebude video, v nedelu bude určite live stream a uvidíme, že či aj videjko pre vás. Zatiaľ vám prajem pekný deň. Čaute.